Dobrý deň, ľudkovia a ľudkyne. Chcel by som vás požiadať o možnosť nájsť nejakú starú budovu, kde môžem urobiť testy hasenia. Potrebujem nejakú budovu, ktorá má aspoň 3 steny a strop. Nakoľko teraz vyvíjame nové hasiace lampy a ja potrebujem vám všetkým ukázať, akým spôsobom sa musí navrhnúť správne hasenie miestnosti, potrebujem urobiť niekoľko videí a na to potrebujem proste nejakú starú haraburdu, ktorú môžeme zapáliť, zahasiť, zapáliť, zahasiť, zapáliť, zahasiť. Naše hasiace lampy to zahasia v priebehu 2 sekúnd, ale aby sa spustilo hasenie, potrebujeme 10 až 15 sekúnd pre senzor, ktorý v prípade vlastne akumulácie teploty nad stanovenú hranicu, napríklad 72 stupňov alebo 72 stupňov to stačí, a spustí hasenie. Je to kvôli tomu, aby sa nestalo, že proste niekto teraz v miestnosti zvára alebo zapne teplozdušný fén a spustil by hasenie. Kvôli tomu sú senzory nastavené tak, aby po určitú dobu nereagovali na okamžitý nárast teploty. A nakoľko sú rôzne typy požiarov, to znamená, začne ti horieť koberec od cigarety alebo od vyliatého alkoholu, ktorý proste chytí, tak ten oheň je tlejúci, to znamená, nie je to hneď, že bav a vyskočia ti plamene, ale je to oheň, ktorý postupne začína. A ja potrebujem urobiť niekoľko testov hasenia s rôznymi typmi hasiacich lamp a s rôznymi materiálmi. To znamená, zariadíme miestnosť s gaučom, s postelou, s chlpatým kobercom a všetkým možným, čo neskutočne silno horí. A budeme tam robiť opakované testy. A preto hľadám proste nejakú starú búdu, ktorá má aspoň 3 steny. Nepotrebujem ani 4, stačia mi 3 steny, lebo budeme to potrebovať nahrávať vysoko rýchlostnými kamerami. Ale nemám takú budu. Takže keď ste na Slovensku alebo v Čechách a máte informáciu o tom, že vo vašom blízkom okolí je nejaká stará haraburda, ktorá je už na zbúranie alebo sa rozpadá a hasiči by s tým súhlasili, tak by sme tam urobili tieto testy. Ako som povedal, moja myšlienka je taká, aby už žiaden človek, žiadne dieťa nemuselo skákať z horiaceho bytu, aby nezhorelo. Keď si v paneláku, asi dajme tomu na 8. poschodí, na 4. poschodí alebo na 20. poschodí a začne ti horieť a ty sa nemáš ako dole dostať, tak buď zhoríš, alebo vyskočíš a zabije sa. A pokiaľ budeš mať hasiacu lampu, tak za 2 sekundy je to zahasené a je to celé. A táto myšlienka bude zrealizovaná. Aby bola zrealizovaná, a musím mať pre vás ukážkové video. A mnohí z vás ste videli crash testy. Crash test je ten test, kde nabúravajú auto do steny, kde nabúravajú auto do ďalšieho auta, kde nabúravajú auto do stĺpa. Aby výrobca aut mohol vymyslieť deformačné zóny a bezpečnostné stĺpiky, musí nabúrať niekoľko aut, aby pochopil, v čom robil chybu a aby tú chybu opravil. A aby som ja vám nemusel do kolečka vysvetľovať, že prečo nie jednu centrálnu lampu, ale dať 2 menšie lampy do miestnosti, uvidíte na tom videu, že keď je tam tá jedna lampa a máš v strede stôl a máš tam gauč a máš tam sedačky a máš tam milión vecí, ktorý horí a spustí sa hasenie jednej lampy, tak zahasí ten stred, ale tie boky budú tlieť. Ale keď dám 2 lampy, tak uvidíš, že za tie 2 sekundy, aj keby si to celé polial benzínom a zapálil, to bude zahasené. A práve na to potrebujem urobiť tieto testy, aby ste to videli na vlastné oči. A keď potom k vám prídem, alebo môj technik, alebo môj obchodník a bude s vami riešiť, prečo radšej do tejto miestnosti 2 lampy, ktoré zahasia,
a ty povieš nie, lebo ja chcem ušetriť, ja neviem, 300 eur, tak ti pustí to video a potom si prepočítaj. Či budeš kupovať nový byt, alebo zariaďovať vypratanie zhoreného bytu, vytopeného bytu, zhorených všetkých osobných dokladov, všetkých vecí, alebo dáš od tých 300 eur viacej, ale keď to bude horieť, tak to robím baf a ty to povysávaš. A to bude jediná škoda, ktorú ti ten požiar spôsobí. No a samozrejme sa vymenia hasiaky. A to je celé. Takže potrebujem nejakú starú budu na Slovensku alebo v Čechách, kde môžeme urobiť opakované testy hasenia, aby som vám to ukázal. A potom vy sa rozhodnete, či to chcete alebo nie. Čaute.